hneď na úvod máme nejakého gratulanta na telefónnej linke. Gabo, predstav si, hneď zistíme, kto to je. Dobrý deň. Tuto máme niekoho. Tam bude, on bude pri televízore. Pekný dobrý deň. Dobrý deň, zdravíme vás. Dobrý deň, tu diváčka z Košic Marta. Chcela by som vás v prvom rade pozdraviť, Katku a Martina. Ďakujeme pekne. Poblahoželať k narodeninám, ku krásnemu životnému jubileu. Pero a rýchlo zapisovať. To bolo v období, keď som mal také tulavejšie topánky, ne? Lebo človek štandardne pri sebe toaletný papier nenosí. No ale potom bol pri tom. No tak tá 50-ka to je o tom. Človek si niekedy nespomenie. Úžasné. Ďakujeme vám veľmi pekne za tú otázku. Ďakujem. Dúfam, že... Dostanete CD-čko Katky Hasprovej. Mimochodom, to je ďalšia... Práci nehovoriť a na ňu sa pozrieť na chvíľočku, ak súhlasíte. Tak urobím si taký príjemný. Ak máte na čas? Máme, neboj sa, že máme. Toto je Gabo Dušik a jeho práca. Koncert ešte bude. Ale ja viem, ty si smerovala, že dobrá oslava nesmie byť bez tortičky a podľa mňa dobrá oslava by nemala byť ani bez prekvapení. A ty si ako prežil tú 50-ku? Vidíte to, že niekto pripraví prekvapenie, že ho unesie svojho slavenca na Bahamské ostrovy, na Seychely, alebo tak. To by sa ti páčilo, Katka, nie? Áno, ale mne je tu dobre v piknik klube. Tuto na našej sedačke je úžasne. A ja musím povedať, že ma nesmierne potešila tvoja... Sa pýtali na tú spoluprácu, ako vznikla z Noga skrúcaný. A Gabo, ako vznikla s tebou tá spolupráca? Kto to... Jo, nie. Už končíme o chvíľočku, takže zase... Fakt? No, ešte máme zo pár minút. A poďme na tie muziky. Veľmi hovoril, že dojatý a nám tu stále... Ideme sa rozprávať o muzikáloch, predpokladám. Gabo, prečo si vlastne prešaltoval tých pesničiek k muzikálom? No. A tešíme sa na piknik opäť zajtra. Majte sa krásne a dovidenia. Pekný večer ešte, dovidenia. A ideme krájať tortu. No, teraz. poďme na to. Ona bude vynikajúca. To už aj